Amen, sláva Bohu. Boh vám žehná, církev. Dúfam, že sa máte dobre. Kto sa má dobre v Božom dome, v Božej prítomnosti? Mohli by sme byť na 1000 iných miestach, ale sme si vybrali Boží dom a to je dobre. Chcem vás ešte raz privítať a vítajte. Nech vás Pán mocne požehná. Nádherné chvály, krásne išli chvály. Ďakujeme, drahí bratia a sestry. Máme požehnaných chváličov a vnímal som, ako Duch Boží sa prechádza a som tak vyznával, keď som sa modlil, Pane, rob čo chceš, maj svoje miesto. A o tom to je, preto sa hlásime aj ku letničným, lebo veríme, že Duch Svätý má priestor a môže robiť. A o tom to je. Drahí bratia a sestry, dovolte mi sa ku vám prihovoriť dnes Božím slovom. Je to niečo, čo som prijal cez jednu chválu, keď som si ju spieval. A je to taká chvála, ktorú som poprvýkrát počul v Sabinove, keď som bol tam na návšteve a potom môj šogor David mňa učil tú chválu trošku a veľmi sa mi zapáčila. A to je, že penle de vleske he, že povedz Bohu áno. A tak by som chcel aj nazvať aj túto tému, že povedz Bohu áno. Mnohýkrát hovoríme nie. Ja pracujem v škole a mám 200 žiakov na starosti a keď niekomu niečo povieš úplne normálne, niekomu povieš, neviem, sádni si, alebo zober dole vetrovku, alebo vyber si peračník, ideme sa, a on ti povie nie na veci, ktoré majú byť normálne. Hej, základ. Nepýtaš nič špeciálne. A vždy nechápem, a pýtam sa tých detí, že prečo mi hovoríš nie na niečo, čo vieš, že nič ti to neurobí, nedávam ťa do nejakého nebezpečenstva. Keby som ti povedal, vyskoč z okna, tak mi povedz nie, lebo to je jasné, normálne. Alebo postav sa na cestu a pí, neviem, savo alebo čo, tak povedz nie, lebo to není dobré. Ale keď ti hovorím niečo, čo dáva zmysel a čo je normálne, čo je prirodzené, tak nechápem, prečo my ako ľudia niekedy hovoríme nie. A takto je niekedy aj náš postoj voči Bohu. Vieme, čo Boh od nás pýta, vieme, čo nám hovorí, možno niekedy vieme, že čo Boh od nás chce, ale bojíme sa Bohu povedať niekedy áno. Neviem, či ste videli ten film, Jim Carrey tam hraje, myslím, že áno, že proste na všetko len hovoril áno, hej. Možno dnes, keď sa pozrieme, ako by sme Bohu mohli povedať áno na niektoré veci. A trošku sa podotknem aj niečo, o čom slúžil aj brat Dávid. Myslím, že minulý týždeň to bolo. Minulý týždeň, keď slúžil o zlomenosti a poddanosti. Lebo sa pozrieme na život apoštola Petra. Asi v 4 alebo 5 bodoch jeho povolanie, potom preskočíme tak jeho život, ale pozrieme sa na to, ako ho Pán, taká výstraha, ako dostal výstrahu od Pána, že ho zaprie. Potom zapretie a potom aj obnovenie a potom nová služba. Narýchlo. Dobre, tak poďme prv Lukáš 5, keď môžeme. Lukáš 5. kapitola. Takže Lukáš 5. kapitola. A vidíme tam to povolanie Petrovo. Hneď od prvého veršu, keď si budeme čítať,
Tak si to prečítame. Raz, keď stál pri Genezareckom jazere, tlačil sa k nemu zástup, aby počúval Božie slovo. Vtedy videl pri jazere stať 2 člny. Rybári z nich vystúpili a prali si siete. Ježiš nastúpil do jedného člna, ktorý patril Šimonovi, a požiadal ho, aby trochu odrazil od brehu, potom si sadol a z člna ušiel zástupy. Keď dokončil, povedal Šimonovi, zaťahni na hlbinu a spusti siete na lov. Šimon mu odpovedal, učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nic sme nechytili, ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo tak urobili, chytili veľké množstvo rýb, až sa im trhali siete. Preto dali znamenie spoločníkom v druhom člne, aby im prišli pomôcť. Tu prišli a naplnili oba člny a tak sa až ponárali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal, Páne, odíď odo mňa, lebo som hriešný človek. Jeho aj ostatných sa totiž zmocnula hrôza nad úlovkom rýb. Zhromaždili sa aj Jakub a Ján, Zebedejovi syna, ktorí boli Šimonovými spoločníkmi. Na to povedal Ježiš Šimonovi, neboj sa, odteraz budeš loviť ľudí. Keď člny prirazili k brehu, zanechali všetko a šli za ním. Pán Ježiš kapitolu predtým bol v Kafarnaume. V Kafarnaume prišiel do domu Petra. To je 4. kapitola. Jeho svokra mala horúčku. V tej dobe to bolo veľmi nebezpečné, báli sa o ňu a tak prosili pána Ježiša, aby jej pomohol. Pán Ježiš pohrozil horúčke, horúčka odstúpila. A 2. kapitola, 5. kapitola, pán Ježiš zase prichádza k týmto galilejským mužom a hovorí im, dajte mi možnosť kázať. Odstrč svoju loďu. A pán Ježiš si vstúpil na túto loďu a kázal Božie slovo, hovorí Lukáš. A tam poprvýkrát vidíme, že Peter reaguje. Pán Ježiš mu hovorí, poďme na hlbinu. Poď, ideme loviť. A tam Peter mu hovorí, učiteľu, rabi. Tak toho videl ako učiteľa, lebo práve len kázal a učil. Hovorím, učiteľu, celú noc sme sa snažili. Namáhali sme vyčerpaní a nič sme nechytili. Ale tam je to prvé áno. Ale na tvoje slovo spustím siete. Na tvoje slovo. Aj keď Peter všetkému nerozumel. Aj keď Peter aj možno nesúhlasil. Aj keď to teraz Petrovi nedalo zmysel, lebo celú noc sa namáhal. A aj tak nič nechytil. Ale povedal, na tvoje slovo spustím siete. A o tomto je dnešné slovo. Že Boh nehľadá múdrych. Boh nehľadá talentovaných. Boh nehľadá nejakých schopných, alebo nejako veľmi horlivých, alebo nejakých majstrov sveta. Boh hľadá zlomených ľudí, poddaných ľudí, ktorí aj keď to nedáva zmysel teraz, povedia Bohu, ale na tvoje slovo, áno. Aj keď celú noc som skúšal, aj keď som už všetko vyskúšal, ale keď mi ty povieš, urob to, tak dobre, Pane, urobím to. O tomto hovorím. Či také áno vieme povedať. Či také áno, ako povedal Pán Ježiš, keď bol v tej Getsemanskej záhrade. A keď bol úplne na pokraji svojich síl a až tak, že potil krv a duša mu bola na smrť smutná. A Pán Ježiš hovorí otcovi, že Oče, ak je možné, zober odo mňa tento kalich. Ak je možné. Ale povedal, no nie je moja vôľa, ale tvoja vôľa nech sa stane.
Židom písateľ aj hovorí o tom, že Pán Ježiš sa učil poslušnosti tým, že trpel. Tým, že sa poddal. Tým, že aj tu sa podal Otcovi a povedal, nie je moja vôľa, ale tvoja. No, drahí bratia a sestry, povedať Bohu áno možno niekedy neznamená len dvihnúť ruky a spievať. Možno mať nejaký pekný duchovný moment na chválach, alebo na modlitebne. Ale povedať Bohu áno niekedy znamená poddať svoju vôľu. Poddať svoje plány. Dovoliť Bohu, aby hovoril do môjho života. Nechať sa viesť, aj keď nerozumiem, aj keď neviem, kde idem. Ako Abraham. Boh mu hovorí, Abraham, opusti dom svojho otca. Choď preč. Možno nevedel hneď, kde ide. Ale povedal, áno, dobre, lebo Boh mi to hovorí, idem. Možno nemám priamo nastavenú navigáciu, neviem presne, kde, čo ma tam čaká. Toto niekedy je vízia. Možno nie všetko hneď rozumieme, možno nie hneď všetko vidíme. A možno Boh nie hneď nám ukáže misiu, že kroky ku tomu, ale vieme. Možno nie hneď všetkému rozumiem, ale poddávam sa. Poddávam sa, aj keď sa mi nechce. Hlavne našmu telu sa nechce. Ale treba hovoriť Bohu áno. Lebo vidíme jeden extrém. A to je Jonáš. Ktorý tak naťahoval toto áno, až pokiaľ Boh nezatriasol jeho životom. A preto hovorím, drahí bratia a sestry, že Boh videl Petra. Peter bol vášnivý, Peter bol silný, Peter bol horlivý. Bol silný typ človeka. Bol jeden z najsilnejších apoštolov. Mal vplyv. Bol vodca. Ale predsa len Boh, Pán Ježiš s ním mal jeden proces. A to vidíme. Prv mu ukázal svoju moc v jeho dome, potom množstvo pre ňoho bol väčší zázrak ako uzdravenie jeho svokry. A vidíš to, ako mu hovorí, ako vstúpil do seba. Hovorí, som hriešný človek, chodí do mňa, Páne. Už vidíš, ako sa mení ten titul Pána Ježíša, učiteľu. Ja som skúšal celú noc a teraz odíď odo mňa, Páne. Ty si Pán. A potom hovorí, na tvoje slovo. Hovorí, všetko opustili a išli za ním. A potom vidíš to, že možno niekedy Boh od nás nechce, aby sme si všetko vysvetlili hneď. Aby sme všetkému rozumeli. Aby všetko dávalo zmysel. Ale možno niekedy Boh čaká len na to, že na tvoje slovo pôjdem, Pane. Na tvoje slovo pôjdem. A možno niekedy si hovoríme, už som to skúšal. Nefungovalo. Už som tlačil a neotváralo sa. Už som robil a nefungovalo. Už som otváral, ale tam sa zatváralo. Už neviem čo ďalej, ale keď Boh hovorí, spusti, choď, no tak urobme to. Povedzme Bohu áno. Peter mal ochotu, Peter bol pripravený, ale potreboval povedať, no na tvoje slovo. Na tvoje slovo, dobre, aj keď to nedáva zmysel, dobre. Ale čo? Aj tak sa Peter ešte stále opieral sám o seba. A vidíme to veľakrát v evanjeliách. Vidíme to veľakrát, kedy Peter bol taký impulzívny. On bol taký iniciátor, on bol taký prvý vo všetkom. A veľakrát, kedy išiel a niekedy povedal aj veci, ktoré boli veľmi dobré, mal zjavenia, ale niekedy povedal veci, ktoré boli úplne od veci. Jeden z tých takých
príkladov je, že keď Pán Ježiš mu niečo hovorí, a on hovorí nie. Poďme spolu, Matúš 26. Matúš 26 od 31. veršu, tam je, Pán Ježiš dáva výstrahu Petrovi. A tu začneme tým, že Peter bol horlivý, ale ešte sa stále opieral sám o seba. Ešte stále spoliehal na to, na seba. Ja, Peter. Ešte stále bol horlivý, mal ochotu, mal potenciál, bol povolaný, ale ešte nebol zlomený. Dovolte mi ešte predtým, než si to prečítame, povedať toto, a to je, že môžem byť zapálený, môžem byť povolaný, môžem mať potenciál, môžem byť aktívny, môžem možno byť v službe, môžem byť horlivý, ale ešte stále možno idem svojou silou a opieram sa sám o seba. Ešte stále nie som zlomený, ešte stále nie som poddaný. Tridsiaty prvý verš. Vtedy im Ježiš povedal, vy všetci sa tejto noci nado mnou pohoršíte. Toto je pri tej poslednej večeri. A Pán Ježiš im hovorí, vy všetci sa tejto noci nado mnou pohoršíte, lebo je napísané, udriem pastiera a ovce stáda sa rozprchnú. No, toto je jedno slovo zo Zachariáša. Hovorí, udriem pastiera a ovce, stáda sa rozprchnú. Ale teraz Pán Ježiš s nimi hovorí priamo. A hovorí, ale po svojom vzkriesení vás predídem do Galilei. A teraz Peter. Všimni si, čo hovorí. Peter mu však povedal, aj keby sa všetci nad tebou pohoršili, ja sa nikdy nepohorším. Ježíš mu odpovedal, amen, hovorím ti, že tejto noci nielen, že ma upustíš, nielen, že utečeš, ale tejto noci, skôr ako kohút zaspieva 3 razy, ma zaprieš. Peter mu povedal, počuj, aj keby som mal s tebou zomrieť, ja ťa nezapriem. Pozri sa tá istota. Pozri sa tá sebaistota. Ja stojím, ja som pevný. A podobne hovorí aj ostatní učeníci. On bol vodca, čo on aj druhí robili. Drahí bratia a sestry, toto, keď som si čítal, mňa sa to veľmi dotklo. Lebo ja som taký bol. Keď som bol mladý, ja som si hovoril, ja nikdy nepadnem. Ja nikdy nepadnem do tohto riechu, ja nikdy nepadnem do toho, ja nikdy nepadnem do toho. A keď prišlo na lámanie chleba, ja som padol na nos. A potreboval som to. Lebo ináč by som nebol zlomený. Práve tí, ktorí idú na tom koni svojej ambícii, že ja to zvládnem. Ja stojím, ja som pevný. Ja ťa nikdy neopustím. Ja. A všetko ja. A ja som. A ja vládzem. A ja mám moc. A ja to robím. A ja stojím. A ja som zakorenený. A ja všetko. Tak potom som majstor sveta a není na mňa. No, drahí bratia a sestry, mne sa páči Pavlov postoj, ktorý hovorí, a keď stojím, tak z jeho milosti. Keď tu som, tak nie kvôli sebe, že ja som to zvládol, ale kvôli tomu, že on ma drží. A toto je úplný rozdiel. Toto je úplný rozdiel. A verte,
že veľké percento kresťanov ešte stále sme v tom, že ja stojím, ja ťa neopustím. Aj keď všetci sa pohoršia, aj keď celý tento zbor sa pohorší, ja sa nikdy nepohorším, lebo ja som lepší. O tom to hovorí Peter. Ja ťa nikdy neopustím, aj keď oni všetci ťa opustia. Na toto musíš mať gúraš, aby si povedal pred všetkými. Aj pred jedným zelotom, ktorý stále nosil u seba meč. Ja ťa nikdy neopustím, aj keď všetci sa pohoršia. Ja nikdy. Pán Ježiš, keď hovoril v Lukášovi 17, Peter asi zle počúval a zase to bol on ten, ktorý rozprával. Pán Ježiš hovoril, nie je možné, aby pohoršenia neprišli. A Pán Ježiš vysvetľuje, že ako pre pohoršenia fungujú, aké to je ťažké. A Peter hovorí, Pane, daj nám viacej viery, lebo to je ťažké. A teraz hovorí, ja ťa nikdy neopustím, ja sa nikdy nepohorším. No čo, drahí bratia a sestry, tam nepočujeme pokorný postoj, Pane, drž ma, Pane, daj mi milosť, z Tvojej milosti, potrebujem ťa. Ale vieme tam počuť, ja to zvládnem, ja obstojím, ja som lepší. Mne sa to nestane, im áno, ale mne nie. No Boh často dovolí, aby sa človek stretol s hranicou svojej sily, aby ho Boh zlomil a konečne, aby sa podradil Bohu v tom, že nie ty stojíš, nie ja stojím, nie ja som silný majster sveta, nie ja som hrdina, Superman, alebo ako Tibor dnes prišiel so taškou Batman, nie som čítal, tak to není o tom. To není o tom, že aký hrdina si. To je o tom, že keď stojím, keď žijem, keď dýcham, tak to je kvôli nemu. On je zdroj môjho života. On je zdroj. A toto, keď sa stráti z nášho postoja, toto, keď sa stráti z nášho rozprávania, prepáčte mi, že som taký priamy, ale ideš a ideme vo svojej sile a raz padneme. Je čas povedať Bohu áno. Je čas podradiť sa Bohu pod jeho mocnú ruku Božiu. Je čas oddať sa. Je čas poddať sa. A Boh to nechce nás zlomiť, aby sme sa poddali, nie preto, aby nás zničil. Nie preto, aby nás nejako teraz tak zlomil, že ty už nič. Nie. Boh nás chce oslobodiť od falošnej sebaistoty, že ja to zvládnem. Ja stojím, ja som pevný. To neznamená, že Peter nemal rád Pána. Miloval Pána. Opustil. Bol tam. Peter mal lásku k Pánovi Ježišovi. Chcel mu slúžiť. Mal úprimné srdce. Ale ešte stále nepoznal dostatočne svoju slabosť. Aký je krehký. A veľa veriacich práve žijeme tu. Milujeme Pána, chceme mu slúžiť, máme ochotu, máme dokonca povolanie, chceme ísť, máme srdce, ale ešte stále sa vo veľa veciach opierame o svoju schopnosť, o svoju disciplínu, o svoj charakter, o svoje skúsenosti, o svoje financie, o svoje zabezpečenie, o seba, o ja, moje a tak ďalej. Takže aj my niekedy si povieme, mne sa to nestane, ja to zvládnem. Možno hovorí si, Tonda, toto není pre mňa, ja som v poriadku, ja to zvládnem. No nech ťa Pán požehná. Možno si hovoríš, ja viem, čo robím. A toto je normálne. Ja si niekedy hovorím. Ja viem, čo robím, ja už som dostatočne silný, ja už som dostatočne zrelý a potom aj tak na konci toho spoznám, že Pane, treba mi Tvoju milosť. Lebo ešte stále som v tele. Takže pravda je, že kým sa príliš opierame o seba, ešte nie sme pripravení niesť všetko, čo Boh do nás chce položiť. Poviem to ešte raz.
keď sa ešte stále opierame o seba, o svoje schopnosti, skúsenosti, zabezpečenie alebo čokoľvek, tak nie sme ešte pripravení niesť to, čo Boh chce do nás vložiť. Potom je Lukáš 22. Keď môžeme spolu. Tu Peter prichádza do toho bodu, takže Lukáš 22, 54. Tam Peter zapiera Pána. Kde vidíme ten zlom, Petro? Kde vidíme ten zlom? Ten veľmi dôležitý moment. A to je práve tu, pri tomto ohni. Potom ho chytili a voviedli do veľkňazovho domu. Peter ho z diaľky nasledoval. Uprostred nádvoria rozložili oheň a usadili sa. Aj Peter si sadol medzi nich. Z iných evanjelií vieme, že tam mal známych, preto sa tam dostal. Tu si ho všimla jedna služka, ako sedí pri ohni. Zahliedla ho na neho sa a povedala, aj tento bol s ním. Ale on zaprel a povedal, žena, nepoznám ho. O chvíľu ho uzrel iný a povedal, aj ty si z nich. Potom Peter povedal, človeče, nie som. A keď prešla asi hodina, ktorý si iný prisviečal, naozaj aj tento bol s ním, veď je Galilejčan. Ale Peter povedal, človeče, neviem, čo hovoríš. Tu zrazu, kým ešte hovoril, zaspieval kohút. Matúš 26 tam dáva ešte jeden detail. Keď zapieral Pána, keď hovorí, veď som ťa s ním videl, tam hovorí, že nielen, že zapieral, ale zaklínal sa a prísahal. Košela spes, a lela sprepeste vera. Zaprísahoval sa, košela spes, nie, nepoznám ho, 3-krát a potom vidíš to, že 3-krát ho zaprel, kohút zaspieval a teraz tento 61. verš. Ja keď som si to čítal, keď som si to študoval, Duch Svätý ma tam zobral. A vedel som si predstaviť, čo Peter zažíva. Takže Peter ho 3-krát zapiera, počuje, ako kohút zaspieval a tam hovorí 61. verš. Vtedy sa Pán obrátil a pozrel sa na Petra. A Peter sa rozpamätal na Pánovo slovo, ktoré mu povedal skôr, ako dnes zaspieva kohút, 3 razy ma zaprieš. Zlom, dôležitý moment, veľmi ťažký moment, ale veľmi svätý moment. 62, Peter vyšiel von a horko sa rozplakal. Toto je jeden z najhlbších momentov Petrovho života. Toto je jeden moment, kedy ho 3-krát zapiera. A predstav si, zďaleka on vidí, Peter, všetko, čo robia. A jak ho 3-krát zaprel, Pán Ježiš je Bohom a on vidí aj to, čo není vidieť. On počuje aj to, čo nemusí byť na tom mieste. Vieme to z evanjelií. A tak ako 3-krát zaprel Pána Ježiša, tak Pán sa obrátil ku nemu. A Peter a Pán Ježiš a ich oči sa
stretli v jeden čas. Predstav si, čo musel Peter zažiť. Vtedy sa rozpamätal Peter, že čo mu Pán Ježiš povedal. A aký zradca, aký je skazený, aký je proste úplne zvrátený, že on tam celý čas bojoval a hovoril, ja nie, a pozri. A ten boj sám so sebou a ten zlom a naraz Pán Ježiš sa na neho pozrie, Peter sa pozrie na neho. Veľká bolesť sa dotkne Petra a Peter odchádza z toho dvoru a horko pláče. Peter si zrazu uvedomil, že aký je slabý. Ako veľmi precenil seba, ako veľmi potrebuje milosť. Ako veľmi potrebuje Pána Ježiša a že bez Neho není až taký silný, ako si myslel. A toto je svätý moment. Niekedy do takéhoto bodu nás chce Boh dostať. Práve do takéhoto bodu, že kedy si povieme, už nie ja. To nie ja, to není o mne. A začnem Bohu hovoriť áno a podávať sa mu. A smutné je, že niekedy nás Boh musí dostať až na takéto miesta. Smutné je, že niektorých Boh musí dostať až do bodu či choroby, alebo nejakej katastrofy, nedaj Bože. Ja si čítam jednu knihu, ktorú mi Marek požičal na pár mesiacov, neviem, či na pár rokov, lebo ešte stále ju čítam. Ale toto je niečo, o čom tam aj John Bevere hovorí. Je to pod Božou mocou. Keď som podriadený, podaný pod Božou autoritou, pod Božou rukou, ale aj pod vedením zboru, tak Božia ruka je nado mnou. Jeho ochrana je nado mnou. A ľudia, ktorí sa vspierajú Bohu a hovoria Bohu nie. Boh ich vyzýva, zmen sa, nechaj to. Už dávno máš otvorené oči a ty sa stále chceš váľať v bahne. Nemáš takto žiť, alebo nemáš toto robiť, alebo možno niektorým Boh hovorí, už dosť si sedel, treba vstať. Možno niektorým Boh hovorí, poznal si ma. Si v svetosti, slúž mi a ty stále hovoríš nie. Možno si hovoríš, som príliš mladý, alebo možno si hovoríš, som príliš starý. A stále hovoríme Bohu nie. No dokedy sa budeme vspierať o sňu? Dokedy sa budeme vspierať s Bohom a budeme mu hovoriť nie? Na veci, ktoré úplne sú normálne. Ako keď žiak príde do triedy a povie mu učiteľ, daj dole vetrovku, posaď sa. Sú veci, ktoré sú úplne normálne v Božom dome a v živote kresťana, na ktoré máme hovoriť áno. Ale niekedy hovoríme nie. A toto je svätý moment. Je nepríjemný, je bolestivý. Páli, je horúco, nechce sa. Som zranený ešte viacej. Som úplne už na konci na dne, ale čo? Je to svätý moment. A to je začiatok skutočnej zlomenosti. Zlomenosť neznamená, že človek stratí hodnotu. Zlomenosť znamená, že človek stratí falošnú oporu v sebe a hovorí Bohu áno. Peter nebol zničený, ale Peter bol odkrytý. A toto trebalo. Ako ideme v tej tvrdohlavosti, ako ideme niekedy v tom, že ja to viem, ja, zatvárame dvere. Ale keď prídeme do tej zlomenosti, a či je to čokoľvek si Boh použije. Ja ďakujem Bohu za niektoré pády, ktoré prišli na môj život a poznačili ma. A myslel som, že už nikdy nevstanem. Ale Boh ma dostal až do takého bodu, že už som nemyslel ani na svoj život. A tam ma Boh stretol. A tu chcem si použiť, poďme ešte nakoniec, ukončíme.
tým, že Jan, myslím, že je to Jan 21, keď môžem ešte jednu dôležitú vetu. Keď si ju môžeš zapamätať, to by bolo super. Peter sa musel učiť toto. Bol silný, bol rýchly, mal potenciál, bol povolaný, ale ešte musel prejsť zlomenosťou, aby sa naučil počúvať hlas svojho Pána aj v krízi. Dôležitá veta, Boh nás neláme, aby nás zničil. Boh nás láme, aby sa naša vôľa poddala jeho vôli. Rozumíš tomu? Toto je ďalší svätý moment. Je to od 15. veršu, ale ešte predtým povieme túto vec. Prečo hovorím o zlomenosti? Prečo hovorím o tom, aby sme Bohu povedali áno? To je preto. Marek, aj toto mám z tejto knihy. Ako koň má svojho jazdcu. Opásal ho, dal mu úzdu. A tento jazdca potrebuje ísť do boja. Predstavuje Pána Ježiša. Nášho Pána. A toho koňa predstavujem ty a ja. A tento koň, každý jazdca, skúsený jazdca, by si vybral rýchleho koňa. Silného koňa. Koňa, ktorý vie skákať vysoko. Koňa, ktorý je schopný. Koň, ktorý to všetko má. Ale múdry jazdca si vyberie zlomeného koňa. Môžeš byť silný koň. Môžeš byť veľmi rýchly koň. Povolaný, potenciálny, impulzívny, iniciatívny, silný. Ale takýto koň, keď není zlomený, pôjde s ním do boja, nepriateľ začne strieľať šípy, takýto silný, nezlomený koň sa otočí a pôjde svojou cestou. Môže ho jazdca byť, ťahať, aby išiel rovno, ale on nepôjde rovno. Ale zlomený koň pod svojim jazdcom, čo urobí, aj keď vidí šípy, on čaká. Čo povie jazdca? Jazdca hovorí, ideme rovno, proti. Koň hovorí, dobre, idem. A ide proti šípom, proti prúdu. Aj keď to nedáva zmysel, aj keď to je normálne, však to ma zabije. Pán, keď povie jazdca, keď hovorí, choď, no dobre, áno. Toto je zlomenosť. Toto je zlomenosť. My niekedy používame svoju mysel, svoj rozum a hovoríme si, toto není dobré. To ma vystavuje do nebezpečenstva. To nedáva zmysel. Ako dáva zmysel to, že je lepšie dávať ako brať? No v Božom kráľovstve to, čo dáva zmysel v tomto svete, v Bohu, to dáva úplne opak tomu zmysel. Svet hovorí nedaj. Pán hovorí daj a budeš mať. Svet hovorí podrať sa. Nie, Boh hovorí podrať sa, svet hovorí buď pánom ty, choď ty a ty riať. Nie. Svet hovorí riať sa svojou mysľou, svojou srdc. Počúvaj svoje srdce. Rob, čo máš na srdci. No, v Bohu hovoríme poddaj sa Bohu. Poddaj sa Bohu. A vzopri sa diablovi. Alebo hovoríme o tom, že ten, ktorý je
ponížený. Pán ho vyvýši. Možno to nedáva teraz zmysel, ale je to potrebné. Peter sa stretáva s Pánom Ježišom. Po nejakom čase Peter povedal 6 ďalším učeníkom, že idem loviť ryby. Idem do starého povolania. A oni hovoria, vieš čo, idem s tebou. Všetci 6, nenechali ho samotného. A oni idú a celú noc chytali ryby. A nič neulovili. Peter sa zase stretol s týmto povolaním ako v Lukášovi 5. Ján, ktorý poznal Pána, keď počul, že Pán Ježiš im dáva príkazy. Poďme, vlastne to nebudem čítať. Keď im hovorí, hoďte, či si niečo chytili, oni nie, no hoďte sieťu. A naraz Ján to rozpoznal a povedal, to je Pán, no Peter skočil do vody a plával za Pánom. Potom sa spolu najedli. Keď sa najedli, opýtal sa Ježiš Šimona Petra. Šimon, syn Jána, miluješ ma väčšimi ako títo? Odpovedal mu, áno, Pane. A teraz tu je tá zlomenosť. Ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje baránky. Opýtal sa ho znova po druhý raz, Šimon, syn Jana, miluješ ma? A on povedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje ovce. A spýtal sa ho aj tretí raz, Šimon, syn Jana, máš ma rád? A Peter sa zarmútil, že sa ho tretíkrát pýtal. A odpovedal mu, Pane, ty vieš všetko. Ty dobre vieš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pás moje ovce. Potom je 21. verš, kde hovorí Pán Ježiš, nie, prepáč, 19. verš. A to povedal, aby naznačil, ako smrťou slaví Boha. A keď to povedal, vyzval ho. Pán Ježiš zase vyzval Petra. Čo mu tam hovorí? Vidíme to? Nasleduj ma. Pán Ježiš zase hovorí Petrovi, nasleduj ma. No, drahí bratia a sestry, tu skončí ma. Pán Ježiš s Petrom ide až do jadra. Nerieši len veci navonok, ale ide až úplne dovnútra. Ako Božie slovo, keď ide ako ten dvojsečný, ostrý meč. A preniká až do ducha, až do duší, aj do celého tvojho bytia a rozdeľuje všetko a všetko je odkryté pred Pánom. A tam sa Pán Ježiš pýta, miluješ ma? Pán Ježiš sa ho nepýta, chceš mi slúžiť, chceš toto, alebo čo, alebo nie. Úplný základ, úplne to, čo je najhlbšie v Petrovom srdci. Aj napriek tomu, že ho zaprel, a napriek tomu, že až peš košela sa a bral prísahy, alebo čo. Peter, miluješ ma? Prečo? Lebo Pán Ježiš nechce poslušnosť a zlomenosť zo strachu, ale chce ju z lásky. Chce to zo zdroja z lásky, z toho, ako miluješ Pána. A Peter už odpovedá úplne ináč ako predtým. A hovorí mu, Pane, ty vieš. Pane, ty vieš všetko. Pane, ty. Pane, ty. Pane, ty. Pane, ty.
Hovorím mu, Pane, už to není o mne, je to o Tebe, to Ty vieš všetko, to Ty si ten, ktorý si ma povolal a Ty, keď ma chceš obnoviť, obnov ma. Páne, Ty vieš všetko. Ty vieš. Boh často nemôže použiť nás, kým ešte nie sme zlomení. Je to nepríjemné, bolí to. Takýto moment musel boleť, ale bol potrebný. Zakončíme, bratia a sestry, a to je tým, že chcem ťa vyzvať ku niečomu. Možno aj dnes Duch Svätý je na tomto mieste. Verím tomu, že je tu. A možno aj dnes ti Duch Svätý ukazuje konkrétne ešte veci, kde sám sa opieraš o seba. Možno o svoje účty, možno o svoje domy. Možno sa opieraš o nejaké svoje postavenie, možno sa opierame o čokoľvek v tomto svete. O seba, o mojich rodičov. Oni ma podržia, nie toto. A možno stále hovoríme ja to zvládnem, ja som pevný, ja som taký, ja som majster sveta. A toto len hovorí o niečom, čo sa nazýva pýcha. Hrdosť. Sú ešte veci, ktoré možno nechceme pustiť a držíme ich pevne. Možno držíme ešte zranenia, ktoré nechceme pustiť. Možno už dávno si hovoríme, že už dávno vieš, aj Duch Svätý ti hovorí, už je na čase odpustiť, nechať, prepustiť to a ty stále držíš. Možno je to nejaká poslušnosť Bohu, kde máš Bohu povedať áno, ale ty stále mlčíš. Ty stále nehovoríš. Ty stále nereaguješ. No dokedy sa budeme spierať o sňu? Až pokým sa neviem, nás nevyhodia cez palubu a nezie nás veľryba, alebo čo budeme robiť? Drahí bratia a sestry, dovolte mi vás osloviť. Možno máš robiť krok, ktorý vieš, že máš urobiť, ale stále to nerobíš. Možno je to zmierenie, ktoré potrebuješ, ale hanbíš sa to urobiť. Povedz áno. Ale možno je to len toto jednoduché a také jednoduché. A to je, že možno si ešte Bohu nepovedal svoje úplné áno. No dnes, aj dnes, možno aj po 3,5 rokoch služby ako Peter, aj možno zapretia a pádu, a možno aj tej hanby a tej zlomenosti, že Pán sa na mňa pozrel. A to je taká pravda. Možno hrešíme. Ja vo veľa ešte vecích naozaj mám čo robiť. A Pán vidí. A to ma najviac boli. Že Pán vidí. Ako sa Pán vtedy pozrel na Petra, keď ho zaprel. Pán vidí. Pán vidí, o čom hovoríš. Pán vidí, čo robíš. Pán vidí, čomu sa vspieraš. A Pán vidí všetko. A tak, ako to Peter vyznal. Pane, Ty vieš všetko. Ty vidíš všetko. Ty si ma videl, keď som ťa zapieral. Ty vidíš. Ale Pán Ježiš tam nekončí. Každá disciplína musí mať obnovu. A Pán Ježiš namiesto toho, aby Petra dokončil, zničil, namiesto toho, aby mu povedal, čo? No dobre ti tak, Peter. Ja som ti hovoril, že to urobíš a ty si to ešte. A ty si taký, a ty si možno taký. A ty vieš, aký si Peter. A už s tebou nechcem nič. Pán Ježiš prichádza, obnovuje ho a hovorí mu, nasleduj ma v 19. verši. Nasleduj ma.
Na novo sa rozhodni ma nasledovať. Nevadí, že si ma zaprel, Peter. Vidím, že si vstúpil do seba. Bratia a sestry, aj keby ako hlboko sme padli, no Biblia hovorí, že máme spravodlivého a svätého, zákonného zástupcu, obhajcu pred Pánom Bohom, svätého Pána Ježiša, ktorý drží dôkazy o svojej smrti, o svojom zmrtvých staní, vo svojich ranách a hovorí, každý, kto sa bude odvolávať na moju krv, na to, čo ja som urobil, bude očistený. Bude očistený. A amen, sláva Bohu. A potom to ti Pán hovorí, o tejto obnove ti hovorí, nasleduj ma, nestoj. A už teraz, bratia a sestry, stojíme pred výzvou. A je čas zareagovať. A pýtam sa, či dnes Bohu povieme áno. Ty vieš, v akej oblasti. Ty vieš, v akej oblasti potrebujeme povedať Bohu áno. Je to na tebe. A preto nakoniec, keď sa môžeme aj spolu tak postaviť. Prepáčte, trošku som preťahol. Halelúja. Drahí bratia a sestry, keď si na tomto mieste a Boh ku tebe hovoril a potrebuješ zareagovať na Božie slovo tým, že povieš Bohu áno, tak môžeme to urobiť aj takouto jednou chválou. Jahama mejava sarvichineha meshunava odeva sikamasa tejana tirodro kai jahama mejava sarvichineha meshunava odeva Sikamasa tejana tirodro. A tak je to jednoduché, šum. Miro ilo penelhe, penelhe, penelhe. Miro ilo penelhe, penelhe, pretiri voľa. Šaj penazek je tane kangiri. Miro ilo penelhe, penelhe. Penelhe, miro ilo penelhe, penelhe, pretiri voľa. Hete oda nadal zmysel, hete náchaľuva, kali džahama međava, sarvičineha mešunava, odela, sikamasa, teđanav, tirodro. Keď môžeš, podaj sa Bohu. Kajli džahama mejava sarvičineha mešunava odela sikamasa tejana tirodro. Šepena zekitane miro ilo penelhe, miro ilo penelhe, penelhe, penelhe. Miro ilo penelhe, penelhe, pretiri voľa. Penazeketane, miro ilo penelhe, penelhe, penelhe. Miro ilo penelhe, penelhe, pretiri voľa.
Drahí bratia a sestry, keď ku tebe Boh hovoril, dvihni svoju ruku na tomto mieste. A keď ak nie, chceš povedať Bohu áno. A keď môžeš opakovať túto modlitbu po mne a príjmi ju ako za svoju. A povedz, Pane Ježišu, ďakujem ti za tvoje slovo. Ďakujem ti za Petrov život. V jeho živote vidím, že ty si nepoužívaš len talentovaných, len silných, ale zlomených a podaných. Ďakujem ti, že aj keď padám, ty ma dvíhaš. Ty nehľadáš ma len preto, aby si ma odsúdil, ale aby si ma obnovil. Prosím ťa, lám vo mne všetko, čo sa búri proti tebe, proti tvojej vôli, moju pýchu, moju tvrdosť, môj strach, moju potrebu mať kontrolu. Uč ma počúvať tvoj hlas aj v boji, aj v bolesti, aj v neistote. Nie môj smer, nie moja vôľa, ale tvoja. Nie ja, ale ty. A Pane, dnes ti hovorím, áno, dávam ti moje áno. Halelúja, povedz to, dávam ti áno. Ježiš, hovorím ti, hej. Miro ilo penelhe, pretiri. Šaj per nás meta, hasne ti do vás. A pen miro ilo penelhe, miro ilo penelhe, pretiri. Amen, Par, halleluja. Kaili Jahaman, me java, sarvicine hame shunava, odeva, sikama sar, tekera, tiri volja. Halleluja. Kaili Jahaman, me java, sarvicine hame shunava, odeva, sikama sar, težana tirodrom. A v tomto je zlomenosť. Miro ilo penelhe, miro ilo penelhe, preti nigoja. Miro ilo penelhe, Halleluja. A dať živetu, keď Ježiš pre nás. Povedali sme ti to pred pár rokmi. Hovoríme ti to aj dnes. Ale pre nás tu keď heprotaj sa. Aj za ďalší týždeň. Aj za mesiac. Aj na každý deň svojho života ti chceme hovoriť áno. Naše áno patrí tebe. Halleluja. Sláva ti, Ježiš. Amen. Amen. Halleluja. Nech ťa Pán mocne požehná, cirkev, bolo mi cťou ti slúžiť.